Udalosti, ktoré sa udiali, sú také polozamračené. Stratili sme jedného ďalšieho spolužiaka, a to Laca Jankoviča. Už je to trochu dlhšie. Ja podrobnosti 25. októbra minulý rok mal pohreb. O tom podrobnosti nejaké osobne neviem, ale bolo to dosť také tragické. Počkám. Zdravíme. Nechajme tak neskorej. Všetci si ťa všimneme. Sami, poď. Tuto je priestor. Soňa, poď sem. Ide. Alebo len tam navrh, nechceš. Minule si tam sedela. Je mladá. Ale zmyslomyselné. Ale Bože, zamývala to teda nie sám. Nie, vlasy zbereli a zvedli, ale iná. To nejde to. Mila musíš povedať, ja mám vlasov dosť, ale na menšiu hlavu. Náš profesor. Ale opakuj. Nám už treba opakovať. Tak ešte raz vás To je ako nová správa. Ešte raz vás srdečne vítam. Aby ste vedeli, pozvali sme 26 pozvánok sme poslali. Niektorí sú ospravedlní, niektorí nepovedali nič a nenapísali, tak s tým sa nedá robiť. Niektorí spolužiaci, čo adresy máme, žiaľ vôbec nereagujú. Tak tipujem, že nás tak optimálny počet, ktorý sa môže stretnúť, keď všetko bude v poriadku, je tak 26 ľudí. To nie je také najhoršie. To je jedna vec. Druhá vec, myslím, že je to rozhodnutie, že sme sa, že to bude posledný májový týždeň, tak by sme mohli dodržiavať. Každý si to môže nejakým spôsobom. Urobíme jednu zmenu, že vždy pozveme pozvánky, tak 2 mesiace vopred je skoro, ale tak aspoň mesiac vopred. Aby sme mohli komunikovať aj s tými, ktorí sa nám tak ako by stratili zo sveta. No, teraz ešte jedno. Ja minule som nafotil nejaké fotografie. Problém je len s jedným. Mám tu nejaké, dám vám to k dispozícii, potom aj na kľúči mám niektoré, lenže problém vznikol taký, ja tu mám na jednom aparáte nejaký namontovaný idiotský program a z toho, keď to nie je v tom, ktorý dokážu urobiť, tak mi to nevyšlo. Tak vyšlo len 10 fotografií, hoci ich je 23. Tie dám urobiť a ak sa nebudete hnevať, dostanete to dodatočné, hoci vám to pošlem aj poštou. Kto má mobil, kto má e-mail, tak by som navrhoval, aby nechal číslo s menom a máme tu kolegov, ktorí s tým pracujú, ja im dám ten zoznam a pošlo vám to mailom všetko. To nemám. Tak to doplníme potom. Ja vám dám, aby ste si pozreli. Ja nemám ani nechcem. No dobre, ani nedostaneš fotografie. Tak toto vyriešime, ak s tým súhlasíte. Sú s tým trochu vždy komplikácie. Inak, čo sa týka ostatných vecí, vidím, že ste v zdravom stave, v kondícii, jak sa to hovorí, primerane veku. Tak, aby to nestála úplne reč, môžete začať nediskutovať a navrhoval by som, aby sme si pripili z tých slajší. Ono to nebolí, len sa nachodíme. Ktorí sme na zdravie, na pamiatku toho, ktorý nás opustil. Áno.